Nemám šťastie. Tak? Tam bol oný, Pavlo Straka. Mám ešte 3. Ja som do vedu bol tam komandant. Hej. A už mám 3-0. Borka, nesedaj si na betónik. Čiže tak. Jaj. Mňa už by Jaro hlásil, Bláča. Ale sa pozbierali, ty ideme na útiku. Ešte nám prídu dvaja. Ešte prídu dvaja? My ani len toho trénera nemáme. Ale vy ešte nezačali, bojte sa sa rozbehnúť. Poďme, Peťo! Dobre! No, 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 už by... Paráda! Jo, to, pani Bože. Ešte raz! Poď na Anča! Ale majú za počasí dneska, čo? Krásna. Prvé. A už je tu... Vedla? Poďme! Komu ešte druhé vrno, to je normálne. 4 šance. No ešte, to by ti mal pohľadu na klanta. Kde vzťahujem celý čas, čo na sereš. Dobrému. Poďme, utekáš, Dory, ty! Góóóóó, poďme! Začia tá prvá minúta zápasu doma. Dobre! Dobre, Marekovi! A Marek, klap teraz! Daj mu! Klap! Možno ty kovár! Poďme, poďme, kovár, poďme! Klap! No klap! To je ono! Toto dá, Marek, chce? Toto ide, volá, ako si. Poďme, kom! Už 45 minúta, hoci kom. Pasový nehau! Ale tam bol offside. Kom! Kurda, ten Hanom. Hej, hej. No, to je ono! Marek, poď, Marek! Šali, rozumne! Ďakaj! Ale majdou! 56. minúta za... Poliačík, a ty meš! Ty kopni riadne! Poliačík je v Saskej. No vidíš! A tam! Dobrá! Marek!
Pekla tomu nie je. Ty poďme ešte! No to mu tu vás objať, nedajte na nohu. Poďme, poďme poliačiť! Gól! Obsahaj! Nedio! Ešte! Ešte! Pokúchaj ho, lebo je teraz... Poďme! Poďme!